Ahojte, dnes si budeme vytvárať články a stránky. Vytvoriť stránku alebo článok je veľmi jednoduché. V ľavom menu nájdeme položku stránky a klikneme na odkaz Pridať novú. Zobrazia sa nám polia, kde špecifikujeme názov stránky a obsah. Pre tvorbu formátovanie obsahu môžeme využiť panel nástrojov. Ako bold, kurziva, centrovanie, okrem toho môžeme vložiť obrázok cez tlačítko Pridať súbor. Následne potvrdíme tlačítka i vložíme do obsahu web stránky. Zmeny vždy uložíme stlačením tlačidla Publikovať. Náhľad zmien si následne môžeme pozrieť. Ako vidíme, vložil som obrázok a tiež vlastne je obsah. Vytvoriť článok je tiež veľmi jednoduché. Klikneme na články, pridať nový. Objavia sa nám tiež polia, kde potrebujeme definovať názov článku a jeho obsah. Ku článku môžeme priradiť kategóriu. Formatovanie obsahu článku je totožné s úpravou stránky. Zmeny vždy uložíme stlačením na tlačítka Publikovať. Na záver si ukážeme náhľad zmien. Test. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.